chráme svätej Alžbety v Košiciach pripravili benefičný koncert pre Ukrajinu. Zorganizovala ho Košická arcidiecéza pod záštitou prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej. Na benefičnom koncerte vystúpil zbor a orchester svätej Cecílie, katedrálny zbor svätého Cyrila a Metoda a speváčky Dominika Gurbaľová, Skiva a Lenka Ema Murínová. Počas programu taktiež odznela improvizácia na melódiu štátnej ukrajinskej hymny, ktorú na orgáne zahral Jozef Vaško. Mám dobrý pocit, pretože sme chceli zachytiť každú jednu i vekovú kategóriu, aj žánrovo, pretože aj sakrálna muzika má svoje žánre. Koncert bol vysielaný naživo prostredníctvom Slovenskej televízie. Diváci mohli počas živého vysielania posielať darcovské SMS správy a tým podporiť Ukrajinu. Tak v prvom rade sa treba poďakovať celej arcidiecéze, pretože tá myšlienka naozaj pochádza tam a my všetci sme len tí, ktorí pomáhali, aby sme to dokázali dotiahnuť do tohto nádherného konca. A koncert bol naozaj veľmi nádherný. Vyzbierané peniaze sa odovzdajú charitatívnej organizácii Maltéska pomoc Slovensko a budú venované ukrajinským rodinám. Sú to situácie, že veľakrát prídu ľudia, ktorí skutočne sú bezradní a dôležité, aby sme my našli im trošku spôsob, ako sa vlastne do krajín dostanú a oboznámia sa, kde sa nachádzajú. Chcem odkázať, že Boh je v tomto čase pri nich, aj Božia Matka je pri nich a tento koncert, ktorý sme dnes vysielali, mal vznik zbudiť aj tých, ktorí prejavujú solidaritu, aj tí, ktorým sa prejavuje solidarita, vedomie, že Boh s nimi. To je to ich východné, grekokatolické alebo pravoslávne. Boh s nami. Boh je vždy s nami a Božia Matka to isté.